Tak volám sa Michal Bekeš a robím rýchlostné lyžovanie. Môj terajší rekord z predchádzajúcej sezóny je 223,464 km za hodinu. Moji kamoši, ktorí vlastne jazdia špičky lyžovanie, spravili rekord na aute s lyžami okolo 180 km za hodinu a moja meta bola 200, takže jazda vlastne na lyžiach, na aute. Viacero pretekárov to už skúšalo, no a jemu to nedalo, že nikto z našej krajiny to nikdy neskúšal. Pri zrodení nápadu som sa najviac bál toho, aby bol šofér veľmi spoľahlivý. Bola to pre mňa taká veľká neznáma výzva, pretože v tejto rýchlosti mať niekoho živého, najmä človeka na streche, je to kus zodpovednosti a aj vlastne viac som sa bál od toho Miška ako o seba, hej. Čiže dnes sme mali vlastne, včera sme mali testovacie jazdy, dnes to boli jazdy na ostro, mali sme 250 koňovú Škodovku Kodiaka RS-u a tá vlastne bola úžasná v tom, že letisko má dĺžku 2,5 km a také sme mali pochyby o tom, že či to vôbec stihneme rozbehnúť na tú 200 km rýchlosť a potom dobrzdiť. Čiže priebeh vlastne dnešného dňa bol v tom, že skúšali sme si najskôr jazdy 100 km za hodinu, ďalšia jazda vlastne bola nejakých 140 km za hodinu. Prišli sme na to, že mali sme trošičku problémy s vetrom, pretože vietor nám fúkal od západu na východ a tým pádom, keď sme išli z východu na západ, tak sme mali obrovský odpor, takže som poprosil aj šoféra auta, aby sme vlastne jazdu, ktorá bude už oficiálna 200 km za hodinu, aby sme išli proste zo západu na východ, pretože aby sme išli v smere vetra. Chystáme, teraz pôjdeme asi najvyššou rýchlosťou. Čo hovoríš, Peťo, jak to vidíš? V pohode. Nepredbehu nás. Ja pôjdem za nimi. Dobre, no, takže ideme na tých 200. Miško, jak to vyzerá? Dáva dole rukavice. Dobre.